Aha, aha. Niekto musí ochrániť tie deti. Tak vám povieme o pánom učiteľovi. Dušan Šesták. Pozri, Dušky, nič nemám proti tebe. Ale deti mi nebudeš chytať. To sú moje deti. Moje. Tie deti sú moje, ja ich zachránim. Volá sa Dušky, ten pedofil, ten ťa nechá chráni. Ej, Dušky, pozor, Dušky, ide yo. Dušky, pozor, chytá Filipa za tučiky. Ej, chváťte ho za boky, on sa pritom urobí, no, tak to je flow. Tak pozri, Paťa tu obchytkáva, že Kotlebu vyvoláva, ja verím v tom, že Dušky si len taký random a nejsi, ale pedofil si, priznaj si to, si, Dušky nerob pičoviny, lebo ťa znásilní medvej kriky, dávaj pacha, Linda ide na teba, Keď ti stojí, tak sa pozeraj na chleba, nepáči sa mi to, ako pozeráš na moju mladšiu sestru, ktorá má 19, povedal si 19, no tak piču, myslel som 8, Dušky, nerob, Dušky, tak pozri, Dušky, toto není nič proti tebe, ale musíš pochopiť, že mám v tebe klebeň, daj mi remeň, daj mi pašteku, Dušky, prosím, nezašieň ma, Dušky, ja ťa mám veľmi rád, toto je distrack, ale nie je môj kamarát, takto sa nebudem baviť, radšej prehyňaj Lindu o polnoci večer, potom pozri sa na mňa a uži sa jeden, spolu neprenikneme nič, to som iba povedal, len aby si bol znič, Dušky, yo, Dušky, yo, Dušky, yo, dušičky padajú, Dušky, yo, prosím, nechytaj ani Lindu, je bielšia ako stena, daj jej radšej nejaké vitamíny,